Monika, ahoj. Kristínočka, ahoj, moja zlatá. Ahoj, rada ťa vidím opäť v Markíze. Vítaj u nás. Ďakujem veľmi pekne. Máš nádherné červené šaty. Odkiaľ sú, prosím ťa? No odkiaľ, z Markízy. To som sa kvôli tebe takto vyfintila, že vianočne. Vyzeráš nádherne. Včera sme mali Mikuláša. Navštívila teba? Áno, áno, mali sme mikulášskú liveku. Bolo veľa ľudí, ja som vymyslela ten mikulášsky balíček, lebo Mikuláš dal do zľavy, čo teraz ja mám takú novinku, a to je olej dubajský, ktorý obsahuje oud, čiže Mikulášik ho dal do zľavy, tak moje zákazničky boli šťastné. Mikulášik im tam dal mikulášske ponožtičky, aj moju kľúčenku, a celé to bolo zaviazané v mojom markízovom brecúšku. Ja som ti tiež priniesla takú drobnosť. A čo si ty robíš starosti? Wow! Naša prezidentka, aká je tam krásna. Však je tam krásna. Krásna fotka. A to aj ja raz budem v takomto časopise. Vôbec o tom nepochybujem. Ďakujem ti, no toto je veľmi hodnotný darček. Ďakujem, to poprečítavam, keď bude mať čas. Monika, blížia sa Vianoce, tvoj obchod je plný noviniek, ako áno, to môžeme vidieť. Áno. Čo si si najnovšie teda pripravila pre svoje zákazničky? No, pre moje zákazničky, keďže kožušina je, by som povedala, celý život taký strop obliekania, aj keď sú na to kontroverzné názory, ale aby som stále nemala len veľmi drahé kožušiny, tak mám tento rok pre moje zákazníčky, nazvala som to, že Markíza brand, tak mám aj v dobrej cene pravú kožušinu, a to sa teším, lebo mám aj takto krásnu vignetku, zlato, čiernu, aj polmetrové ošetrovačky, aby boli spokojní všetci. Takže to je pravá kožušina za dobrú cenu. Krásne to vyzerá, keď si to, môžeš to mať aj na každý deň, ale krásne to vyzerá aj keď si to dáš takto na takéto spoločenské šaty a môžeš ísť aj do divadla, aj na Silvestra, kdekoľvek. Proste kožušok je taká vec, že je moderný. Bol, je aj bude moderný stále. A nikdy sa mu nič nestane, pravá kožušina drží formu a je vždycky na top rebríčku v móde. Čo máš ty osobne najradšej na zimnej móde? Ja na zimnej móde mám rada také veci, ktoré sú pohodlné a teplé, ale nech sú aj stylish. Čiže mám tu takú celú kolekciu, tak oni povedia, že tepláková, ale to je super a milujem, že sú tie gate vyššie. Hej, že sú aj pre zákazničky, ktoré nie sú XXS. Pekne ti to odtade, to vieš, pozakrýva. Super, že sú dole na patent, že si to môžeš dať do čižiem a všetko si to môžeš, vieš, pomečovať takto. So svetríkom, je to vo viacerých farbách. V Taliansku momentálne najmodernejšia farba je takáto šedostrieborná. Čiže všetko, to ma na tom baví, že je ti aj teplúčko a je to aj dizajnersky krásne. No a všetko také krásne farby, vieš, že červený svetrík, no a pod to, kto chce, si to môže dať ako šaty, kto nechce, môže si dať pod to nohavice alebo leggings. Vyzerá to úžasne a milujem na týchto mojich veciach to, že sa ti to negulkovie, opereš, zavesíš, nežehlíš. Luxusne to vyzerá, ešte je to aj praktické. Monika, spomínala si ďalšie novinky ako sviečky, parfémy a podobne, tak poď nám niečo ukázať. No, idem vám to poukazovať. Lebo toto je vlastne taká časť, na ktorú som akože neskutočne hrdá, ale mám to zase vďaka môjmu Kevkovi, lebo on robí s Dubajcami, on ich pozná a on ma zoznámil proste s rodinou, ktorí sú takisto ako ja, že ja som roky v Markíze a oni sa roky venujú parfumérii, ale tam je to normálne, že keď tam vojdeš,
tak to až tak znížiš hlas, lebo to je tam proste také čarovné a tam sú tie ingrediencie. Ja som sa tam prvýkrát v živote dozvedela, že vlastne existuje oud. Oud je surovina, ktorá sa pridáva do parfému, ale málo kto to používa, pretože je to drahé. Čo je oud? Oud, vlastne strom, keď dostane infekciu, tak on sa proti tej infekcii bráni a vytvára si protilátky. A z tých protilátok sa ťaží tento oud. Preto v Dubaji hovoria, že zlato rovná sa oud. A Dubaj je preto bohatý, to hovoria Dubajci, lebo je bohatý na vône. Takže pre mňa, ja som si strašne ťažko vybrala vôňu, ktorá by mi vyhovovala, lebo mne všetko vadí a tieto sladké vône znášam. Toto je neskutočná vôňa, proste je tam ten oud, je to parfém, ktorý je bez alkoholu. Mne keď ho takto nastriekal, tak ja som najprv, že čo je to za mlieko tam, že či to nebude robiť flaky, ale tým, že on je na tej hydratačnej báze, že tam nie je alkohol, tak si to môžeš streknúť aj na hodvábnu vec a nezanechá ti tam škvrny. Môžem vyskúšať? Áno. No som zvedavá, že čo povieš. Krásna pudrová vôňa. Krásna. Ja som s nej úplne nadšená. Ja keď som to ovoňala, tak som si povedala, tak toto je áno. A toto chcem mať aj ja v obchode pre moje zákazníčky. Takže z tohto som strašne šťastná a som na to hrdá, že to tu môžem mať. Potom je absolútna moja novinka a to je krém na ruky, lebo ja som tým povestná. Ja kdekoľvek prídem, ja si krémujem ruky, ale tam je vlastne taká záležitosť, že buď je veľmi masný, alebo ti úplne vysúša ruky a tento nie. Tento má tú pumpičku, hej, že otvoríš, ale on je taký vláčný. A nič, aj keď šoféruješ, tak väčšinou som mala celý ten volant, vieš, zapatlaný od toho krému. A krásne vonia. No a nazvala som ho elixír, lebo to je skutočne taký elixír na ruky. No potom tu mám ďalšiu vec, čo... Viete, ja stále tým, že som tu v obchode a že počúvam tie zákazničky, čo mi hovoria, ako žijú a viem, že každá jedna s niečím bojuje a ja som s tým bojovala, tak ja tu mám túto sadu sviečok a tam sú 4 sviečky, každá má inú vôňu a iný kameň a ten kameň funguje a sú tam 2 sviečky na dobro a 2 sviečky na zlo. Čo to znamená? Táto napríklad sviečka, nazvala som ju ochranný štít, lebo obsahuje ten kameň amazonit. A ja im to stále takto hovorím, že keď ráno si urobíš taký ten rituál, taký ten čas pre seba a zapáliš si tú sviečku a budeš si to vizualizovať, že vlastne pred tebou je taký ochranný štít a ty vykročíš, tak všetko zlo sa ako keby takto od teba odrazilo preč. Že je to afirmácia spojená s krásnou vôňou. Druhá sviečka na zlo, to je moja obľúbená, to je čarovný bič. Tá má ten kameň ametyst, takže ty vlastne šlahnutím toho virtuálneho čarovného biča premeníš to zlo na dobro, nieke takto nadávajú tam, že ty stará, taká, tak vieš, ako ja to všetko takto pobijem a troška sa vyzúrim a hneď mi je lepšie. No a potom sú 2 sviečky na dobro. Táto som ju nazvala Gloriola, obsahuje kameň lapis lazuli, to používala aj Kleopatra do make-upu. Takže ty, keď ju zapáliš, tak si musíš hovoriť, že ty si proste moc hezká, lebo si, vieš, lebo každý do teba rípe a ženy
stále sme nespokojné, stále sa kritizujeme. Mne skúša XS-ko a povie, že nerozširujem a to idem a picnúť. Chápeš? Čiže viac toho sebavedomia, že nech sme ako tí Venezuelci, to ma nadchlo v tej Venezuele, kde som žila 4 roky, že vlastne oni ich od útleho veku vychovávali, že ty si krásna, ty si múdra a vyrásli z nich takí sebavedomí jedinci. No a to nadväzuje na to posledná moja sviečka génia a tá obsahuje kameň múdrcov, pretože ty nie si len moc hezká, ale ty si aj múdra. Že ty nie si žiadna spiaca krásavica. Takže na toto som taká hrdá a vidím, že to na tých ženách funguje, lebo veľa žien je samých, nemajú muža a keď ťa nemá kto podporiť, povzbudiť, no tak sa musíš samú seba podporiť, povzbudiť. Čiže toto sú také ako keby moje barličky. No, potom tu mám všeličo. Mám tu olej, ktorý je kamarát s tým parfémom Oud, pretože obsahuje také isté ingrediencie a tam naozaj ti stačí len trošku za uško alebo na zápestie a je to úplne intenzívna vôňa. A ešte mám taký tip odo mňa, že vlastne jednu kvapku si môžeš dať do žehličky na parovacej a keď žehlíš si to prádlo, ja som si minule žehlila perinky a to som ti spala ako v božom koči. Neskutočne krásna vôňa. Potom je tu ešte jedna taká špeciálna vôňa. Ona, to by som povedala, že je to ako keby taká fúzia citrusov a drevín. Toto ako keby si kráčala po tej dubajskej záhrade. Je to taká súhra vôni, ale nie je proste kvetinová, odporná, taká sladká. No, potom mám moju kávičku, ktorá momentálne je tu posledný jeden kus, lebo ja ich stále nahováram, nech idú so mnou bomby na tú telesnú, že ja ráno stanem o 4:00, proste uvarím si kávu. Mám dokonca aj takéto šáločky, čo vyzerajú ako kabelka na kávičku. A tiež sú tam tie afirmácie. Proste, viete, ja už nikde nebežím len na tom páse. A ja chcem proste dať tým ženám takéto sebavedomie, a aby sa nebáli. Veď ja som sa pol života o všetko strachovala. Takže aby sa tešili z toho života, lebo dneska si tu. Minule som dávala dole Vianoce a normálne takto som urobila a už zase sme ich vešali. Čiže proste to je, ten čas sa ti tak rýchlo minie, tak si užíme tie chvíle. A najvyšší level je ten, že keď sa ti stane aj niečo zlé, tak máš sa z toho tešiť. No to sa mi zatiaľ ešte až tak veľmi nedarí, ale robím na tom, snažím sa. No, všetko tu mám, no tak ja neviem, či ešte môžem. No, mám tu napríklad vianočnú sviečočku, no to sú moje spomienky. Vieš, hoci kto predáva vianočné sviečky, jednak je v takomto krásnom vrecúšku, to mi pripomína, vieš, Alfou, čo chodia vieš, s tými vrecúškami. No, vo vnútri je takéto zamatové vrecúško a v tom je vlastne ukrytá tá sviečočka. Ale rozdiel medzi ostatnými sviečkami je ten, že ona obsahuje kameň šťastia. Čiže keď si to zapáliš, tak prinesie do tej tvojej rodiny to šťastie, lebo to tam cítiš. Je tam škorica, je tam jablkový koláč, ale keďže na tejto sviečke sme robili už akože celý tým, aj môj syn Keuko, aj moja Miška asistentka, takže oni tam pridali santalové drevo. No a to je normálne, že upgrade dostala tá sviečka. Vieš, že spojená stará doba s novou. Krásna vôňa, to ti rozvonia celý domček. No a ešte, aby som medzi rečou povedala, že mám moc hezké pero. Takéto to som tie a strašne sa s ním dobre píše. Dneska som si bola dať urobiť takéto pekné vlásky, aby som akože bola pred vami moc hezká.
A Katka kadernička mi hovorí, Monika, tak sa s ním dobre píše, lebo aj ja keď píšem a mám také pero, že také tučné do ruky, to sa ti tak aj zle drží. No a toto je naozaj také akurát do ruky a krásne sa s ním píše, ešte aj krásne vyzerá. No a zase tam máš tú markízu, čiže mala by si si na to spomenúť, že čo nám to tá Moňa hovorí, že aby sme sa nebáli. Čiže všetko je o tých afirmáciách. Mám tu napríklad tie moje kľúčenky. Hej, každá je iná, každá vyzerá inak, proste čierna, biela, ale keď si ju objednáš, tak zase dostaneš ju v tom vrecúšku s afirmáciami, kde zase to máš napísané. Lebo keď sa na to, vieš, keď si niečo kúpiš a dostaneš to odo mňa v tej krabičke a keď si tú krabičku takto niekde položíš, vieš, a dáš si do nej, ja neviem, sponky alebo krémy alebo čokoľvek. A keď sa na to pozrieš, tak si musíš na to spomenúť. A to ma teraz najviac baví, vie, že konečne môžem za tých 30 rokov, čo som tu v mojej markíze, niečo odovzdať tým ženám. A to je, vieš, lebo oblečenie predáva hocikto, ale proste keď si to dáš takouto myšlienkou, že a čo to ona hovorila, ja som moc hezká, vykročíš do tých ulíc, tak to neexistuje, že to lebo krása vyžaruje zvnútra a to tí ľudia proste vnímajú. Ja to viem, že aj keď som stará, ale kdekoľvek prídem, tak proste musíš zanechať ten hlboký dojem v ľuďoch. No a toto všetko proste je na také tie tvoje barličky, na to tvoje vnútro. A keď to len jednej žene má pomôcť, tak mne to za to stalo. A mám tu krásnu vôňu do domácnosti. Ona je v takejto krásnej, luxusnej krabičke, zamatovo-zlatej. Máš tam 10 týchto tyčiniek, súčasťou je tento sofistikovaný popolník. Krásna vôňa, môžeš si prevoňať auto, dom, šatník a veľmi jednoducho sa zapaluje, lebo stačí, keď len takto ju zapáliš na chvíľočku, ona sa rozhorí, hej, necháš chvíľočku, nech horí. No a svúkneš a už ide, hej? A takto si môžeš prevoňať celý ten domček, môžeš si to zobrať do auta, šatník napríklad, vieš, tam, kde máš topánky, vieš, topánky sú také kontroverzné, tam, keď si to troška navoniaš a naozaj ti to stačí takto na 5 minút. A Dubajci hovoria, že bakurujem si kadúru, hej, že proste voniam si ten habit, čo oni nosia a keď sa na to navoniaš s parfémom, tak to je ako taký fixatér a to už potom voniaš ako Dubai Mall. To je proste, všetko mi vonia, keď sem prídu aj do markízy, tak každý sa pýta, že tu vám tu tak krásne vonia, lebo žiadna vonia, keď si dáš do zásuvky, vieš, to chvíľočku vonia a potom už nič, ale toto sa ti ako keby vpije. A to ma najviac baví, že to je tá príroda, je to bez alkoholu a ešte ti to aj hydratuje tú pokožku. Takže toto sú moje novinky do zihy z markízy.